papuče. A my dnes máme papučovú kultúru. Od skorého rána, od 6 hodiny ranej až do 18. Véteri Antena Hydrádia bez ženy, bez Barbory Chlebcovej a našich ďalších kolegyň, ale ja to nechápem, pretože my sme dnes našim ženám dali normálne voľno. A oni normálne sú pršli. Tie naše ženy sú tu a majú nejaké fixky v rukách. No, niečo s nami idú porobiť asi. Ja mám taký pocit, že to bude pravdepodobne tá Barborina pomsta lomeno prekvapenie. Ja sa začínam toho naozaj obávať. Babi, ahojte. Tam poďte k tomu mikrofónu, prosím vás. Naozaj obávam. Ahojte. Ahojte, prečo nie ste doma? Prečo si neužívate ako Barbora Chlebcová? Babi! Nemohli sme vás v tom nechať sami. Julia, a na čo máte tie fixky v rukách? Budeme kresliť. A čo budeme kresliť? No, bude to prekvapenie. No dobre, myslím, že už to asi môžeš povedať, lebo už viac prekvapení nebudeme ako sme. No, budú to srdiečka s menami vašich milovaných osôb. Klonovaných osôb? No to je jednoduché. Milovaných! To je jednoduché. Ja dostanem na ruku napísané, že Adam do srdiečka. Tak ja sa potom prosím No, len aby ste neboli. Čakal som niečo oveľa horšie, toto je celkom príjemné. Ja som si myslel, že mi vytetujú Klausa na čelo, ale toto je úplne v pohode. Ale je to v pohode, lebo tieto naše ženy sú zaťažené na naše nohy a časti tiel, nie? Dokonca sme sa dali depilovať, tak Julia, poď na to. Normálne som teraz veľmi zvedavý, že čo mi tam ideš napísať. Inak moja láska sa volá Nini, keby si chcela. Dobre, takže to písanie sa práve v tejto chvíli deje. My ho nemôžeme vysielať, keďže sme rádio, normálne zvukovo, robí sa to. Ale na videu si to pozriete, lebo celé to točíme a bude to na Facebooku. Štekli to, neskutočne to štekli. A uvidíte, akú dnes máme papučovú kultúru v Antena Hydrádiu. Aj naše nádherné baby a ak vám to vyjde dobre, tak teraz sú v móde tie... Teraz sú v móde tie vyznamenania, tak si potom zaslúžite vyznamenanie. Všetko nájdete na facebookovom profile už o chvíľu. Ako je to www.facebook.com/antenahydradio.sk. Pekný deň je 10:23.